Vedeli ste, že je dnes možné vo Zvolenie kúpiť dom za cenu bytu? Jedná sa o novú drevostavbu postavenú na pevných, vybetonovaných základoch. V dispozícii máte 3 parkovacie miesta a vlastníctvo pozemku vo výmere 596 m2. Keďže ide o vyhľadávanú oblasť pri Zvolenskej priehrade, je domček zapísaný ako rekreačná nehnuteľnosť. Komunita susedov v tejto oblasti celoročne býva s vlastnou schránkou a trvalým pobytom. Za domom sa nachádza teraska so samostatným grillom a exteriérovou sprchou. Na kaskadovitej záhradke máte možnosť vytvoriť si záhony a sadiť. Aktuálne sa tu nachádzajú jahody, černice, goji a himalajská borovica. Z terasy sa dostaneme do kuchyne, WC so sprchou, záchoda, obývačky a spálne. Prírodný materiál a ekologický dizajn domčeka zaručujú zdravé a komfortné bývanie. Dom sa predáva kompletne zariadený a v kuchyni sa môžete potešiť kuchynskou linkou s indukčnou varnou doskou a elektrickou rúrou Klarstein. Elektroinštalácia je nová, kompletná rekonštrukcia prebehla v roku 2023 a kúrenie je zabezpečované elektrickými podlahovými roštami. V prípade potreby môžete ako alternatívu kúrenia využiť tehlový krb so spodným prieduchom. Okrem 57 m2 užitkovej plochy dom disponuje aj ďalšími 20 m2 povaly a 11 m2 pivnice. Toto pokojné útočisko je uprostred prírody, neďaleko lúky a lesa, pritom stále blízko k doktorom, službám, Tesku alebo MHD. Príďte sa presvedčiť na vlastné oči a zažite pocit domova, ktorý tento dom ponúka.